Takže jo, vítajte u dnešného videa. Dneska je to video z Brawl Stars. Veľmi dlho som nezapol Brawl Stars a všimol som si, že zase nejaký nový event. Takže ideme sa na to pozrieť a potom si zahráme aj pár showdown. Jej, na toho som tu píta. Všetky si ich vyzvihnem. Vidíte, že vlastne Brawl Stars hrával docela dosť. Je to video na mojom kanáli. Máme takéto. A sa seká. Asi buď mám jeden mobil, neviem. A sa laguje. Mne sa to nelaguje, iba shop sa laguje. No, ešte si počkáme chvíľku. Tak až na to. Potom si to vyzdvihnem a ešte tu nejaký lunar vrahu. Čo? Ja to je raz jeden nový čínsky rok, čo to nie je. O Fortnite to je Hero of the Snake, neviem, či to je to isté. Mytický Stardrop. Áno, toto je mytický Stardrop, áno. To čakám presne, že padne mi z mytického Stardropu. OK, ľudia, akého si dáme Brawlera? Môžeme ísť asi Max a ideme si skúsiť hrať solo showdown. Veľmi dlho som to nezapol, ako som hovoril. Miniatúru som teraz robil a vyzerá dosť blbo. Nevadí, dúfam, že na to kliknite. Trošku iný kontent na aký ste zvyknutí, není, ale neviem. 3, 2, 1, blast off! Ale aj tak Fortnite na sa hrám. Nerokaj. Idem do fajtu. To sviruješ ráno, že vám zabije pokop. Idem na play again. Ach jaj. To som ako fakt nečakal, že ma zabije niekto ako pokop. Pokoloko. No. 3, 2, 1, blast off! A to je preto to môžeš vybrať. To sa možno zase prejme. Vrátam, skôrne tak sa dokrývala, neviem, či dohráme dokrýval, ale to je proste také rýpy. To baví. A Brawl Stars možno ešte niekedy vidíte na kanále, ale nešel tie Griffovi, to je taký Brawl. Ale napríklad veľa som Bex. Dole. Po Fortnite je docela ťažké dať Victory Royale, ako nie je úplne, ale chápete, je to proste ťažšie. A tu vyhrať hru je docela ľahké, ale ako nie je to najľahšie. Proste keď môžeme v late game posledných 4 brawlery, tak je veľká šanca. Ale to záleží, aké máte šťastie. Tak sa to vodáva všetko. Píka. Je Brawl Stars niečo ako píky, alebo to je niečo. Tak nie, ale neviem ako to. Jak sa to volá? Jak sa to volá ping? Ping, ping. Ping, ping. Ideme na neho na babu. Who did that? Why is everyone so slow? Ja, v roke sa nezdá. Dobre, čo to je? Tak tu jeden brok. Fajn ako. To Shelly reálne. Nehovor, že ma zabije ten základný brawler.
dobrý z Maxu, to bral na to. Ne. Ukamoša. Epic. No. Kontest dobro, jaký bol kontest? Nie, z toho klubu. To bol najväčší. Klasik, ale keď som to nezapínal. Dostal sa niečo v klube? Má. A zase pamätám ešte. No, zoberiem zo Stardropu. Minimálne epic. Super rare. Ale není možné, ako ho natáčam vlastne. Lebo tak zaujímavé. 5 minút, dobré. Jak ho zmeníme z trošku brawlera, dáme si Baza. Greetings, I'm Buzz Lightyear. A pusíme nejakým randomákom. Pusím Dua niekým. Lebo v Duách som bol horší, ale ako vedel som nebol. To ma docela škodí, že možno boli 3, ako boli 3, ale... Buzz Lightyear, to the rescue! A ani sklady to nejsou, ale... To by sa zvestujú 2 týmy, 3. Rozumíte, menej hráčov, tak to bravuje, oni ho nerfli, a podľa oni ho nerfli. I call that a success. Oni ho nerfli. Oni ho museli nerfnúť. Aký bol mega dobrý. Keď prišiel do hry, ja som hrávala ešte vtedy Brawl Stars docela. A on bol strašne dobrý. Oni ho nerfli. Let's make things interesting. Dávaj, ne? Nemá pamätný. Yes! Yes! Mám ho Wi-Fi, áno, veľmi. Chcem hrať Brawl Stars. A kde sú ale? Áno, dobre. Mali sme docela dobrého teammatea, bola aj lepšia kobiaku. Mali sme rovnakú teammatea. A my máme trofej boxov, ktorá je tak vyzerá. To infinity and beyond! Máme tu novú vec z Battle Passu. Brawl Passu, tak, pardon. A máme to. Dobre, ešte jednu hru. Zahráme s Shaneom, lebo toho som už... Možno nemusím zapol Brawl Stars, actually ešte dávnejšie. Možno som to zapol, ale... Vidíte, že mám horší mikrofón na počítači, trošku horší, ale... Nemôžem viacej. Ja som zvyknutý skôr na brawlerov. Ktorý dostaneme do... A potom je tá opera, a ja som zomrel. Nevadí. Ja verím, že by to vyhrať. Takže počká kľudne. To je jak reboot vo Fortnite. Chceš počkať a dúfať, že nikto za tebou nejde. Teraz nehovoríš, že si zase poď. Určite aj ty chceš. To dostaneš. Ja to som asi nemal, neplánoval. Úplne. Toto ak dá 8-bit sám, tak to ako GG, lebo ja som zvyknutý skôr s brawlom jadialku, takže to je veľký problém pre mňa, ja to ale nevadí, aj tak ľudia, dali sme dobré druhé miesto a toto máme 7 pohárnikov, čo dobre. OK ľudia, myslím, že toto video bolo skončí, že šlo prvý Stardrop a čo nič. Koľko sa ľudia, ešte jedno, vlastne Super rare. Dobre ľudia, ak sa toto video páčilo, nezabudnite hodiť like a odberať. Čau.